Na konci tohto videa je krátka správa pre všetkých ľudí, ktorým sa páči môj kanál, takže ak si jeden z nich, tak budem rád, ak si pozrieš aj koniec videa. Ropa je v dnešnom svete ako krv všetkého priemyslu. Určite však vieš, že ropa je neobnoviteľný zdroj. Teda je obnoviteľný, ale trvá to okolo 1 000 000 rokov. No a keďže je neobnoviteľná a vo veľkom ju používame, tak predsa musí dojsť deň, kedy sa minú všetky zásoby, nie? Predtým, než zodpoviem na túto otázku, sa spolu pozrieme na to, ako by podľa mňa vyzeral svet, keby ropa dojde zo dňa na deň. Zásoby pohonných hmôt by sa veľmi rýchlo minuli. Koniec ropy by pre väčšinu spoločnosti znamenal koniec jednoduchej transportácie. Žiadne benzínové autá, motorky, kosačky, lode ani lietadla. Elektriku by to u nás na Slovensku moc neovplyvnilo, keďže len 10% všetkej vyrobenej elektriny pochádza z uhelných elektrární, do ktorých by už nebolo možné voziť uhlie. Horšie by na tom bolo napríklad USA. Tam 30% elektriny pochádza z uhlia a 33% zo zemného plynu. Koniec benzínu by mohol pomôcť napríklad Elonovi Muskovi s jeho automobilkou Teslou, ktorá vyrába elektrické autá. Tie sú síce momentálne pre väčšinu populácie cenovo nedostupné, ale predpokladám, že by určite vyvinuli lacnejší model. Čo by bolo pre pána Muska troška blbé je fakt, že bez ropy nemožno vyrábať kerozín, čiže palivo do jeho rakiet. Jeho firma SpaceX by mala len dve možnosti. Skončiť alebo vyvinúť iný pohonný systém, čo je pri raketách v dnešnej dobe až príliš nereálne. Nebolo by to blbé len pre SpaceX, ale pre celé ľudstvo, pretože by to v značnej miere obmedzilo výskum a odhaľovanie tajomstiev vesmíru. Dodávky jedla by sa výrazne obmedzili. Armáda by v boji bez automobilov, stíhačiek, zásob jedla a zdravotných pomôcok bola na prd. Slovenské železnice by boli extrémne preťažené, pretože by to bola jediná možnosť z hľadiska dovozu surovín, ako aj pri transporte na väčšiu vzdialenosť. Nedávali by to ani električky a trolejbusy. Toto bol ešte celkom optimistický scenár. Pesimistický je, že nebude žiadna elektrina, žiadne jedlo, žiadna robota, Fico bude naďalej premiér, ale to je jedno, lebo vláda aj tak skolabuje, bude vojna, budú boje o jedlo a nakoniec väčšina populácie aj tak zomrie hladom. Ale nerobme predčasné závery. Vráťme sa radšej ku hlavnej otázke tohto videa. Takže, kedy dojde ropa? No, myslím si, že vhodnejšia otázka bude, dojde vôbec niekedy ropa? Už niekoľkokrát bolo vyhlásené, že zásoby sa míňajú. V roku 1914 vraj zásoby stačili na 10 rokov, v roku 1939 na 13 rokov a v roku 1951 na ďalších 13 rokov. A teraz, v roku 2017 vieme, že v zemskej kôre je minimálne 1,5 bilióna barelov ropy, čo je približne 178 biliónov litrov. Pri aktuálnej miere spracovania, okolo 93 miliónov barelov denne, tieto zásoby stačia asi na 40 rokov. Z toho vyplýva, že za 40 rokov dojde ropa však? Nie. Tu sú hneď dva zásadné dôvody prečo. Prvý dôvod je, že 1,5 bilióna barelov je potvrdených. To v praxi znamená, že môžeme bez väčších ťažkostí vyťažiť práve 1,5 bilióna barelov. Je veľká šanca, že v zemskej kôre je toho ešte viacej. V minulosti sa tiež obávali, že čoskoro skončí éra ropy a mýlili sa. Predstav si to ako keď ideš v noci autom. Svetlá ti svietia len na obmedzenú diaľku, no ty vieš, že cesta pokračuje aj tam, kde nevidíš. Teoreticky by si sa mohol obávať, že tam už cesta nebude, ale aj tak pokračuješ v jazde. To isté platí aj o rope. Proste nie je dôvod hľadať viacej ropy, kým máme dostatok na desiatky rokov. Druhý dôvod je, že svet sa pomaly ale isto stáva ekologickejším. Elektrické autá sa začínajú dostávať do popredia a je len otázkou pár rokov, kým budú dostupnejšie ako benzínové či dízlové. Lietadlá sa s novými úspornejšími motormi a vylepšenou aerodynamikou stávajú efektívnejšie. Dokonca už existujú aj malé lietadlá čisto na elektrický pohon. Objavuje sa stále viac a viac solárnych a veterných elektrární. Trebárs Čína plánuje do roku 2030 vraziť až 750 miliárd eur do výroby elektriny z obnoviteľných zdrojov. Je ťažké odhadnúť, či niekedy úplne prestaneme používať ropu. V minulosti sme vo veľkej miere prestali s drevom a uhlím. Prestaneme aj s ropou? Tvoj názor mi napíš do komentáru. To by bolo pre toto video všetko. Teraz ku tej správe, o ktorej som hovoril na začiatku. Ak nechcete počúvať moje úbohé vylievanie srdiečka, môžete hneď teraz vypnúť video a čakať ďalšieho týždeň. Ak áno, tak tu je to. Už niekoľko ľudí sa ma spýtalo, prečo nerobím dlhšie videá, či niekedy budú dlhšie a tak ďalej. Ja by som robil 10-minútové videá, lenže tvorenie tohto typu videí je veľmi časovo náročné. Pripraviť 1 minútu môjho videa môže trvať aj 5 až 6 hodín. To je hlavný dôvod, prečo videá nie sú dlhšie. Samozrejme, že by som mohol robiť neprepracované 10-minútové videá, ale to nechcem, pretože si myslím, že kvalita nad kvantitou. Keď si to tak sčítam, tak spraviť jedno 3 až 4 minútové jurajivé video mi môže trvať okolo 15 hodín. Možno viacej, možno menej. A viete, čo z toho mám? Peniaze ani náhodou. Mám z toho jedine dobrý pocit. Prečo vám to vôbec hovorím? Chcel by som vás len poprosiť, že ak sa vám môj kanál a žáner, čo robím, páči, zdá sa vám kvalitný či informatívny, prosím, zazdieľajte ma. Každé jedno zdieľanie sa počíta.